Vyhľadávač na úvodnej stránke webu umožňuje nielen nájsť firmy, ktoré ponúkajú produkt alebo službu, ktorú hľadáte, ale zobrazuje aj vzdialenosť týchto firiem od vašej aktuálnej polohy. Táto funkcia je obzvlášť užitočná pre tých, ktorí chcú lokalizovať firmy v ich blízkosti alebo plánovať obchodné stretnutia s ohľadom na geografickú polohu. Čo sa týka filtrov, web ponúka rôzne možnosti na zúženie vyhľadávania. Môžete filtrovať firmy podľa ich geografickej polohy a okruhu vzdialenosti od vašej aktuálnej polohy, ale taktiež podľa odvetvia, kraja alebo okresu. Tieto filtre vám umožňujú efektívne nájsť presne tie firmy, ktorých produkty alebo služby vyhľadávate. V karte každej firmy nájdete kompletné informácie, ktoré zahŕňajú názov spoločnosti, základné kontaktné údaje ako e-mail a telefónne číslo na sekretariát. Okrem toho, tu sú uvedené aj kontaktné informácie vrátane e-mailových adries a telefónnych čísel kľúčových zamestnancov od manažérov až po majiteľov spoločnosti, ktoré sú dostupné len registrovaným partnerom. Okrem toho, každý profil firmy obsahuje aj galériu obrázkov, ktorá zobrazuje ich pracovné prostredie, produkty alebo ukážky vykonanej práce. Táto vizuálna stránka poskytuje užitočný náhľad do reálneho sveta spoločnosti a jej služieb, čo pomáha potenciálnym klientom lepšie sa rozhodnúť. Súčasťou informácií o firme je tiež mapa so sídlom spoločnosti, vďaka ktorej môžu užívateľia ľahko nájsť adresu firmy. Tento interaktívny prvok je obzvlášť užitočný pre tých, ktorí plánujú osobnú návštevu. Mapa ponúka možnosť zobrazenia navigácie priamo do firmy, čím sa zjednodušuje plánovanie cesty a ušetrí čas pri hľadaní správnej adresy. Týmto spôsobom poskytuje naša platforma kompletný a intuitívny prehľad o firmách, ich službách a lokalite, čo zvyšuje pohodlie a efektivitu pri vyhľadávaní a výbere potrebných služieb.